Kamoši, ahojte, máme tu pondelok a teda väčšinou je to deň, ktorý ľudia buď neznášajú, alebo sa v tomto dni už tešia na piatok, čo buď kvôli práci, hej, ktorá ich možno nebaví, nenaplňa, alebo kvôli tomu, že je to ten istý kolobeh a tak. Ale fakt si potom človek uvedomí, že v podstate len prežíva, hej, že čaká zase na víkend rýchlo utečie a podobne. A ja či už teraz v tomto biznise, kde som, alebo predtým, keď som robila naplno niekoľko rokov produktový biznis, ja som vždy snívala o tom proste zarábať odkiaľkoľvek peniaze a mať naozaj tú časovú a finančnú slobodu. A v podstate, keď mi prišla príležitosť tohto biznisu, ktorému som teda naplno otvorila dvere, myseľ, srdce, tak za prvé ma to začalo veľmi baviť, celý trading a podobne. Ale za druhé videla som v tom veľkú príležitosť a naozaj to, že ako keby som k tým mojim snom bola zás o niečo bližšie, pretože každý deň máme sny, niektoré proste si vyžadujú viac času a financií, niektoré menej, ale každý tie sny nejaké máme. A veľmi veľa ľudí túto dobu, ktorú momentálne žijeme, buď proste hejtí, že je to hrozná doba a podobne, alebo proste ľudia to berú tak, že je to naozaj doba neuveriteľných možností a príležitostí a ja sa teda tiež prikláňam k tejto strane. A aj celkovo ten trading, copy trading, hej, edukácia v tom a tak ďalej, to je taká zručnosť proste, ktorá teraz funguje úplne na celom svete a sú to kolektívy mladých ľudí, proste ambicióznych ľudí, ktorí naozaj veria, že si tie svoje sny dokážu uskutočniť. A ak ste aj vy náhodou niekto taký, ktorý aj do toho chce ísť, lebo možno sleduje, aj sa mu to páči, aj by to chcel skúsiť, ale aj nevie a podobne, ale máte pocit, že sa to v živote nenaučíte, lebo grafy, alebo čísla a tak ďalej, tak vôbec z toho nemajte strach. Ja tiež som nikdy nebola na matematiku a nič podobné. Ale ja to aj každému novému človeku hovorím, že je to úplne to isté, ako keď začínate v nejakej novej práci a podobne zo začiatku si to vyžaduje viac vášho času, nejakú edukáciu, hej, zručnosti a tak ďalej, ale naozaj sa to dá a tým, že tu sa nestávate ako keby traderom vy, hej, že využívate ten copy trading a edukáciu tradingu, čiže sa učíte od tých ľudí, ktorí už toto majú všetko za sebou, ktorí sú úspešní na tom trhu, vychádzajú v obchode a podobne, tak si myslím, že sa to naozaj viete naučiť a tak ďalej. Mňa to teda osobne aj veľmi baví a veľmi ma baví to, že naozaj tie moje limity, aj tých snov, aj cieľov, aj všetkého, proste sa krásne posúvajú, lebo vidím, čo sa na tom trhu zarobiť dá, kde momentálne som ja, samozrejme stále sa učím, dokonalujem, zlepšujem, mám ešte pred sebou dlhú cestu, ale neskutočne ma to baví. Neskutočne ma baví aj náš tím, to vlastne akým sme supportom pre náš tím, aké tam máme vzťahy, ako to všetko budujeme, príbehy iných ľudí a podobne. No a otázka na vás je, že ak je tu niekto taký, ktorý chce konečne niečo začať a nezdať to po týždni, tak mi určite napíšte slovíčko začínam do komentára alebo mi ho pošlite správou a ja vám veľmi rada vysvetlím, ukážem, o čo ide. Myslím si, že nemáte čo stratiť, len získať, takže teším sa na každého, kto sa ozve, no a koho ten možno jeho príbeh sa opäť dozviem a s kým si pôjdeme plniť tie svoje sny, pretože naozaj v tomto biznise sa to dá.